Meditácie Ľubomíra Stančeka. Streda, 23. týždňa v cezročnom období. Lukáš 6, 20 až 26. Návod na šťastný život. Boli ste už niekedy u bylinkára? Nie? Tak ste fit. Ale zaiste viete o čínskom zázračnom koreni ženšen či švédskych bylinách. Popri hľadaní elixíru života, ľudstvo nezabudlo obracať svoju pozornosť i na elixír šťastia. Šťastie ľudského života a jeho nadobudnutie bolo nieraz a ešte aj teraz je predmetom filozofických polemík. Každé hnutie podáva zaručenie najlepší recept pre šťastný život. Sami sme ale svedkami toho, ako končia mladé životy známych hercov i spevákov, pretože svoje šťastie videli v drogách a omamných jedoch. Keď sa vrátime do sveta rozprávok, zistíme, že obsahom každej rozprávky je získanie životného šťastia. Tak to bolo, keď sa rozpamätáte na obsah rozprávky o rybárovi a zlatej rybke Tri želania a mal byť šťastný. Ale ľudské šťastie je vŕtkavé a veľkou rýchlosťou sa dokáže aj rozplynúť. A to všetko iba preto, lebo si nevieme plne zvážiť ponúkané hodnoty. Budeme na strane pravdy, ak sa všetci zameriame na ponúknuté hodnoty, ktoré Ježiš predniesol v horskej reči. Sme ľudia. Akí sme? Dobro nám robí, ak iným môžeme rozkázať, dirigovať ich, povyšovať sa nad nich, pohrdať slabšími. Sú to vlastne egoisti. Priviedol egoizmus niekoho ku šťastiu. Ježišova horská reč a slovo Božie nás pred takýmito degenerujúcimi sklonmi chce ochrániť. Cestu, ktorou nás vedie kresťanstvo, nie je až také jednoduché pochopiť. Tento spôsob života má mňa i ľudí okolo mňa viesť k radosti, k bláženosti a šťastiu. Ono to nie je iba iný svet, to je skutočný iný svet. Je to svet plnej a opravdivej ľudskosti, do ktorého nás vovádza kresťanstvo. Svet ľudí blažených a šťastných, a to preto, lebo v sebe ovládajú živočišné pudy a tak dávajú rozlet svojej plnosti v Bohu. Učme sa preto chápať túto múdrosť života, ktorá je síce svetu na smiech, ale ktorá naučí človeka smiať sa šťastne. Blaženie je tým, ktorí sú chudobní zmýšľaním, lebo táto chudoba ich robí slobodnými. Nemajú starosť, čo a kam schovať. Blaženie je tým, ktorí sú smutní pre svoje hriechy a snažia sa ich napraviť. Potom zakúsia radosť. Blaženie je tým, ktorí nepoužívajú násilie. Všetko im bude darované. Blaženie je tým, ktorí túžia byť lepšími, ako sú teraz, aby sa čo najväčšmi podobali Bohu a k nemu i došli. Blaženie je tým, ktorí milosrdne odpúšťajú, lebo im bude odpustené. Blaženie je tým, ktorí milujú uzmierenie a pokoj, pretože sami obsiahnu mier i pokoj. Blaženie je vám, keď vás budú pre vieru a kresťanský život prenasledovať, lebo budete patriť medzi deti Božie. Skupina asi 35 mužov zotrvávala s kňazom v družnom rozhovore, ktorý bol skutočne pestrý. Kládli mu rôzne otázky, aké si len vôbec dokázali vymyslieť. Pán farár, hovoríte, že Boh je všemohúci. Môže Boh urobiť taký veľký kameň, ktorý by sám nezdvihol? Spýtal sa jeden muž. Prečo váš Boh, ktorý je vševediaci, stvoril človeka, aj keď vedel, že to s človekom pôjde dole kopcom? Kňaz sa nadýchol, ale oni sa len stále pýtali a nečakali na odpoveď. Vtedy sa prihlásilo o slovo pán, ktorý bol najstarší z tej skupiny. Mladenci, to, čo sa stále vypytujete, sú hlúposti. Takýmto otázkam som si ja otupoval kedysi svoje svedomie. Bolo to vtedy, keď som utekal pred Bohom. Na okamih sa zamyslel, prešiel si mozolnatou rukou po čele a začal rozprávať svoj príbeh. Pochádzam z východného Pruska a na malom hospodárstve mojho otca som to ďaleko dotiahnuť nemohol. Ale vtedy sa rozletela správa, že v Porúri sa peniaze váľajú po uliciach, len ich treba zbierať. Vybral som sa preto na cestu. No sklamal som sa. V Porúri na uliciach ležela len špina, a tak som sa ocitol v hlbokej núdzi. Peniaze som chytro utratil a prácu som nedostal.
Nakoniec som začal bývať medzi žobrákmi, ktorí ma nahovorili na krádež. Svedomie sa vo mne búrilo. Ale čo mi ostávalo? Jediného večera som prechádzal ulicami hladný a zúfalý. Ak teraz nenájdem pomoc, ostáva mi jedna možnosť, na ktorú ma mnohí a toľky navádzajú. Neraz som začul svoje meno. Hendrich! Už som sa chcel otočiť, ale povedal som si, v tomto neznámom svete ma predsa nikto nepozná. Nož ktože by ma volal, veď v takom veľkom meste je predsa toľko Henrichov. A išiel som ďalej. Ale toto volanie sa ozvalo znova. Hendrich! Nevšimal som si to a pokračoval som v ceste. Zreteľne som počul volať svoje meno i po tretí raz. Otočil som sa. Niekto mi mával rukou. Spoznal som ho. Chodili sme spolu do školy. Rýchle som sa rozbehol a vyliezol na voz. Keď sme sedeli vedľa seba, priateľ mi vyčítal. Volal som tak hlasno za tebou, prečo si sa neotočil? Ešte pár sekúnd a potom by sme sa boli sotva stretli. Brav, ako sa ti darí. Všetko som mu porozprával, do akej biedy som sa dostal, aj to, na čo ma nahovárajú ostatní. Kamaráta moje rozprávanie dojalo a pritulil ma do svojho domu. Dal mi jesť a ošatil ma. A teraz dávajte pozor. Pochopili ste, že budúcnosť môjho života visela v týchto sekundách na vlásku? Prvé i druhé volanie som počul, ale som naň nereagoval. Keby som nezareagoval ani na tretie, kto vie, ako by to bolo dopadlo v živote. Všetko závisí na tom, či volanie počujeme a ideme za ním. Poslucháči sedeli bez dychu. Pochopili. Starec však pokračoval. Všetko záležalo od toho, či zareagujem aspoň na tretie volanie. A tak to bolo aj vo vzťahu k Bohu. Volal ma pri krste. Ale to som ešte nechápal. Potom ma volal pri prvom svetom príjmaní a pri birmovke, ale z toho volania som si nič nerobil. Keď ma zavolal tretí raz, tak som si uvedomil, teraz musím poslúchať, ináč i Boh môže takto zmiznúť za rohom a už ho nikdy viac nezačujem. A tak som sa na jeho volanie obrátil. Čo som vám tým všetkým chcel povedať? To, že vôbec tu nejde o vaše múdre otázky, ktoré dávate, ale ide o to, či na Božie volanie chcete reagovať a či ho chcete nasledovať. Starec sa posadil a v miestnosti zavládlo hlboké ticho. Povedzte, koľkokrát sme už počuli návod na šťastný, spokojný a správny život v Ježišovej horskej reči? Zareagovali sme vo svojom živote na prvé, druhé, tretie, 20. Božie volanie? Neváhajme sa obzrieť, celá cesta je tvrdá, ale aj vyskúšaná vekmi a ľuďmi. Po nej prešiel i sám Ježiš. Dnes, keď počujeme Pánov hlas, nezatvrdzujme si srdcia, ale ich ochotne a s úprimnosťou otvorme. Amen.